u tohto videjka. V tomto videjku si ukážeme, ako spraviť z gumičiek takýto náramok. Taký zvláštny, pekný. No, čo budem na to potrebovať? Háčik, nejaké tie gumičky a takéto felviky, alebo neviem, čo to je. Ale možno na to použiť aj stav. Ten stav musí byť takýto. Proste s takýmito štyrými. A môžete mať aj ten... Ajoj. Prepáčte. Tento maličký kyblík, alebo ja neviem, čo to je. Je to ako ďalekohľad. No. Tak, ideme na to. Takže zoberieme si jednu gumičku a kyblík a dáme to takto. Takto do takého ako kedyby krížika. A posledný takto. Áno. No, posunieme dolu. A urobíme presne to isté. Teraz zoberieme háčik a máme tu tú prvú a tú spodnú. Tak, zoberieme si tú spodnú a prehodíme ju dopredu takto. A to isté robíme v každom. Takže takto by nám to malo ako kedyby byť. No. Zase zoberieme jednu gumičku, napríklad takto. No a to ešte budeme robiť furt, že takto, tak, do takých krížikov, hej? No, ja to stopnem, no a urobte si to do svojej veľkosti ruky, no. Narazila som na úplne inú, kuknite. To je taká červená. To je rúžová, asi to moc nevidno, ale je to pravda. No, tak nič. Na stave to musíte dávať proste také do kruhu. Takedy to ukážem aj na stave. Takže sa nemusíte báť. Takže nejak takto. No. A keď tam zbyli iba... Dúfam, ak to máte dve, hej, no tak si tú spodnú preplete a už nedávajte, hej, aby sme to mali po jednom. No, si zoberieme takto a
tuto môžete si pomôcť háčikom. Tuto. Čakajte. Tuto. A teraz, čo máme túto spodnú, čakajte, oddelím tu. Tu takto vidíme dve, hej. No a túto spodnú prevlečieme. A potom to dáme zase. A tiež to zadné sem. Toto prevrátime. Ach joj. Zoberieme toto. Takže, a vidíte, že už tu máme iba jednu. Tu vyvlečieme. A teraz si zoberieme esíčko, alebo neviem, a zahákneme to za jednu tú, čo sme si urobili teraz. A tu, čo máme aj tie za konce, tie 4. Takže už mám takýto náramok. Krásny. Už ja ich mám 2. Tento takú možnosť dám. Neviem. A máte krásny náramok na ruku. Alebo tam je na ruku, keď tu na to. Vidíte? A máte skvelý náramok. No a dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videjka. No a ahoj. No a vlastne vám ešte ukážem, ako to môžete robiť na stave.